Vitajte v relácii Žarty na stôl. Tieto rozhovory sú zostrihané a slova mojich hostí sú vytrhnuté z kontextu. Robíme to iba pre vaše a naše pobavenie. Dnes tu máme návštevu z ďalekého východu, pána Arabina. Dobrý deň, pozdravujem vašich divákov aj poslucháčov všetkých. No, na to, že pochádzate z ďaleka, vám slovenčina celkom ide. Veď ako... Kľud, máte čas. Sem tam sa vám asi ešte stáva, že vám vypadne slovíčko, nie? Nestáva. No ale... Len pokojne, nádych. No ale k veci. Vy sa vraj chcete stať sultánom, teda prezidentom Slovenskej republiky. Hej, že prezident republiky... Republiky. Krásne hláskujete. Čo poviete na taký menší test zo slovenského jazyka, pán Arabin? V žiadnom prípade, lebo je to v rozpore s ústavou. S ústavou? Ale no tak. Veď skúste napríklad vyhláskovať slovo s ústavou. S ústavou! No vidíte, však otestujeme iba nejaké slovné druhy, pády, vzory, dáme diktát. Bez diktátu! No dobre, tak bez diktátu. Začnime napríklad čítaním. Ja vám tu napíšem nejaké písmenka a vy ich rýchlo prečítate. Toto chceme? Veď toto jasné, také zahrievacie kolo. Poďme na to. No, tak môžeme ísť na to. No. U-S A E-U. No boli ste skvelí a jakú rýchlosť ste nahodili. Super rýchlosť. No však toto. Poďme na slovné druhy. Vymenujte napríklad 3 spojky. Čiže. No, to by sa dalo uznať asi iba za jednu, ale cením vašu vynaliezavosť. To je jedno, pán redaktor. Pravda. Poďme ďalej. Na aké delíme prídavné mená? Výnimočné, fašistické a riadne. Aha. No, ja tu mám iné rozdelenie, ale môže byť. Potom to pôjdem ešte overiť. Snad sa tomu trošku, pán redaktor, fakt rozumiem. No, hovoríte to presvedčivo, tak vám teda asi budeme veriť. Ja som ako toto... Pohode. Dajme si teraz niečo jednoduchšie na odľahčenie. Napríklad, povedzte mi zápor od slova rozhodla. Rozhodla? No nerozhodla. No, výborne, idete bomby zatiaľ. Keď je to tak je to tak. Je to tak. Poďme ďalej. Aký je napríklad vzor vlastného podstatného mena Mikuláš? Jeho vzorom je Dzurinda. Je to vzor chlap, ale chlap je aj Miky Dzurinda, takže my vám dávame bod. Také tupiny sa skutočne nedajú počúvať. Ale no tak, veď už sme skoro na konci. Čím dlhšie, tak tým horšie. No, súhlasím, ale teraz to predĺžujete trochu vy, nie? Ako fakt toto? No dobre, tak teda posledné. Hovorí sa na Slovensku častejšie slovo kečup alebo kepuč? Veď to sa nedá počúvať, pán redaktor. Kečup alebo kepuč? Tam hovoria, že puč. A to je... Nesprávna odpoveď. Je to kečup. Toto predsa nie je možné. No je to tak, tiež ma to prekvapilo. Kedy ste naposledy povedali kečup namiesto slova kepuč? Ja neviem. No ani ja. Toto je totálna hlúposť. Ja idem... Dovidenia, pozdravujem ešte raz vašich divákov, aj posluchačov, aj vás. No však, ale ešte sme mohli trochu pokecať, nie? Tu sa vedie diskuzia o tupinách. Ale nie. No áno. Tak teda končíme. Môžete zakývať takto do kamery. Takto. No tak teda dovidenia.